Medzi nebom a parketom sa opäť diali zázraky. Moje deti proste budú chodiť. Ja som ti prichystal ešte jedno prekvapenie. 14-dňový liečebný pobyt. Som šťastná, že tancujem za vás, Adamko, za teba. A vďaka vašim SMS-kám... Tak som tam teda, pavčeky. ...opäť zvíťazili všetci. Ja dávam prvú desiatku! Tanec SNOV. Už túto nedeľu o 20:30 na JOJke.